Ahojte ľudia, dneska si ideme nakresliť dačo podľa mňa. Takže bude to dačo podľa mňa. Nechajte sa prekvapiť. Takže máme čistý papier a ideme malovať. Tak čaute, dnes teraz idem kresliť. A viete čo idem kresliť? Idem kresliť kvet. Takže ak chcete pozerať, tak pozerajte. To nemusíte, ale nezabudnite dať like, asi tu je, odber a zdieľať. Takže môžeme ísť na to. Načrtnem si to a ukážem vám to. Bude to trošku trvať, ale pre vás to bude iba chvíľka. Takže máme hotové, idem vám to ukázať. Iba to ešte není vyfarbené, takže môžete sa na to pozrieť. Tada! A keby ste takto chceli pozrieť, tak ja si musím si kúpiť kameru, takže tak stojacu. Tak zatiaľ, teraz tam idem urobiť také malé detaily. Takže zatiaľ máme tam detaily a môžem vám to hneď ukázať. Tada! A teraz vám ukážem kúslo, pozrite sa. Mám tu štetiec a urobíme raz, dva. A máme hotovo. Takže už iba tam podpíšeme. Napíšem tam do zatvorky, že som si vy mi Takže, čo na to hovoríte, napíšte do komentáru. A ešte tam urobím dačo, takže počkajte chvíľu. Takže určite urobte toto, čo tu je. Like, odoberať a napísať komentár, že čo mám nakresliť ďalšie. Tak ahojte.